Čauko Maťka. Ahoj Jarka. Čaute všetci. Dnešný jubilejný, podotýkam, že 40. diel, sme si pracovne nazvali Nad listami divákov. Čiže v preklade to znamená, že budeme sa snažiť odpovedať na otázky, ktoré ste nám posielali na náš profil pod jednotlivými príspevkami a my sme doteraz nemali čas a priestor sa tam k nim vyjadriť, tak sme si urobili, že takýto jeden odpoveďo-otázkový alebo otázkovo-odpoveďový diel. Myslím, že takéto ľahšiu tému zvládnete aj pri bazéne, na deke, na turistike, kdekoľvek budete v rámci leta sa práve nachádzať. Jedine hrozí, že pri najhoršom si dáte o jeden drink viac, keď sa dozviete, že to bola vlastne vaša otázka a my sme sa úplne netrafili do vašej vytúženej odpovede, tak jeden drink navyše to vyrieši a potom to opravíte. Takže to je najhoršie, čo sa vám asi môže stať podľa mňa v tomto dieli. No, poďme na to. Takže dnes budeme si čítať a odpovedať. Áno, dnes taký odľahčený diel, ako avizuje Jarka. Pohodička, nepotrebujete dnes poznámkové bloky, nemusíte si nič písať, len sa ponorte do našich príjemných hlasov a relaxujte. Budeme spievať, je pohoda. Nebudem spievať, budeme odpovedať. Áno, prečítame si vždy otázku a povieme vám na ňu náš odborný názor. No krásne, však pozrite sa, aký zábavný diel. Akože podľa mňa ešte ďalší zábavný diel na to by sme si mohli vymyslieť, že výhovorky klientov alebo obhajoby klientov. Ako takéto straty, zjedol mi pes. Áno, presne, zjedol mi pes, hej, nešla nám elektrika. Áno, presne. A na čo máte v dokladoch teda nejaké osobné hygienické, kozmetické výrobky za 120 € v značkovej parfumérii. Toto by bolo podľa mňa tiež zaujímavé. Ináč, keď máte takéto nejaké obhajoby, môžete nám kľudne, alebo vysvetlenia klientov na rôzne typy účtovných katastrof, kľudne nám pošlite a možno sa nás na budúce zasmiať tým, že si ich dáme dokopy a v lete to bude fajn diel, ďalší pri drinku na pláži. Dobre, tak myslím, že fajn. Poďme to uzavrieť na dnes, ľahčí diel, kľudne ďalej strávte leto podľa vašich predstav, tak ako si predstavujete, oddychujte. Naberajte sily, druhý polrok bude ťažký, čaká nás ťažká jeseň, už aj podľa toho, čo sme avizovali, takže budeme my pokračovať v týchto novinkách, ktoré nás na jeseň čakajú. Dovtedy chceme byť oddychnutí, opálení, načerpaní, plní nových síl. A ďakujeme, že nás sledujete naďalej, že teda naša predplatiteľská základňa rastie, možno aj vďaka vám. Robte tak naďalej a buďte s nami aj počas tohto horúceho leta naďalej. Bez risku, v nezisku.